najprogresívnejší športový klub, alebo môžem to nazvať ako krúžok, ktorý je vlastne zároveň aj novým krúžkom tohto roku, je krúžok extrémnych športov. A ja už mám pred kamerou, a hlavne kvôli tomu, aby ste sa vy pochválili, tých najmladších, v podstate bajkistov, ako sa im ľudovo hovorí. Bajkerov. Bajkerov, aha, dobre, takže aby sme aj slovenčine dali za dosť. Takže bajkerov, no a ale najprv sa porozprávam jedným z vedúcich, Jurajom Benkom, celkovo o celom krúžku a celom spolku extrémnych športov. Tak začneme tým teda, že z čoho sa skladá, z akých tých sekcií alebo športov práve tento váš krúžok? Áno, čiže my sme spolok extrémnych športov, fungujeme pod centrom voľného času. Náš spolok funguje ako spolupráca rôznych športových disciplín, bicyklových, ale kolobežkových, a čakáme ešte nejakých ďalších športovcov. Budujeme spolu nejaké športoviská. A jedna časť tých našej športovej disciplíny je bicyklová, je to bicross. No a Bicross máme v tomto kružku pod klubom BRS, čiže Bike Racing Slovakia. To je klub, ktorý je registrovaný vo zväze cyklistiky, a Bicross jazdíme ako súťažnú disciplínu pod zväzom cyklistiky. Zúčastňujeme sa slovenského pohára, európskeho pohára, už sme mali tú možnosť tento rok. Čiže súťažíme ako licencovaní jazdci. Tie ostatné odvetvia zatiaľ sú neorganizované, alebo teda ešte nemáme nejaké zväzky s nejakými inými organizáciami. Čo sú to tie ostatné? Ostatné sú kolobežkári. Kolobežkári, ktorých nie je až tak veľa, ale tiež jazdia s nami. Máme medzi sebou freestyle BMX jazdcov alebo freestyle MTB jazdcov, čo už teraz v podstate tiež začína byť disciplína, ktorá je organizovaná pod zväzom cyklistiky, keďže park, jedna z disciplín freestyle BMXu, sa stala olympijskou disciplínou. Máme pred sebou viac menej prvú sezónu, kedy aj túto disciplínu začneme jazdiť súťažne, takže na budúci rok sa dúfam pochválime takýmito peknými pohármi aj z ďalšej disciplíny. No ale my tu teraz máme jazdcov, čo jazdia Bicross. Bicross je tiež súťažná disciplína a olympijská disciplína. Jazdíme slovenský pohár, ako som spomínal, 12 kôl. Máme za sebou v minulej sezóne. Filip Repišský sa zúčastnil aj európskeho pohára. No a máme za sebou aj tie súťaže menšie, ktoré sme už kedysi reportovali v televízii, Pump Cup a podobné súťaže, ktoré sú viac zábavné ako súťažné. Čiže my sa tu teraz chválime výsledkami z Bicrossu. No ešte sme sa nepochválili, o chvíľku nám decká povedia, ale ty by si nám mohol povedať, o koľkých za tú sezónu medailách sa vôbec rozprávame. Ja som dostal tu od nášho kolegu Juraja ťahák, lebo sám som tieto čísla neurekom nepoznal. Je to šialené, že my máme v minulej sezóne za sebou spolu 26 prvých umiestnení v slovenskom pohári. Druhé umiestnenie máme 24 krát, tretie umiestnenie 33 krát, čiže spolu máme medailových umiestnení 83. Čiže v minulej sezóne sme sa 83 krát umiestnili na medailovom mieste v slovenskom pohári Bicrosse, čo je veľmi zaujímavé vzhľadom na to, že sme v podstate nový klub. Máme jazdcov, ktorí sa venujú tomuto športu viac menej prvú sezónu, nemáme vlastnú dráhu, kde by sme mohli trénovať, takže je to veľmi zaujímavé a veľmi pekné. Ja sa veľmi teším z toho, že chlapcov začala baviť táto disciplína, ktorú máme aj my s kolegami, ktorými sme založili tento klub, ktorú sme absolvovali v ich veku. A to je v úvodzovkách len slovenská jedna súťaž, po ktorej vy chodíte? My sme tento rok zúčastnili toho slovenského pohára, to je taký ten základ, ktorý sa u nás jazdí. A Filip štartoval v Prahe na európskom pohári, boli sme tak na skúšku odštartovať, že ako to vieme jazdiť v takej väčšej konkurencii, aby sa trošku oťukali. Dúfam, že na budúci rok sa budeme vedieť zúčastniť aj ďalších súťaží, veľmi zaujímavá aj Moravská liga napríklad, kde sa jazdí už na vyššej úrovni a je to pomerne blízko, takže budúci rok máme naplánovanú Moravskú ligu, slovenský pohár a dúfam, že sa podarí zase aj nejaký európsky pretek, ktorý bude v blízkosti niekde, ktorý by sme mohli absolvovať.
Tréner pred chvíľkou spomenul tvoje meno, teda asi si niečo dokázal, asi si úspešný, asi máš nejaké tieto poháre, ktoré tu pred tebou stoja. Ale najprv by ma zaujímalo, prečo si sa ty dal na tento šport? Prečo ťa to baví? Baví ťa to vlastne vôbec? Áno. A prečo? Bicykloval si sa aj predtým? Mhm. A? No odkedy? Koľko sa tak bicykluješ, bicykloval? 4 roky. 4 roky. No a posledný rok si sa dal tento ostatný do tohto vašeho klubu BRS, hej? No. Lebo čo? Prečo ťa to lákalo ísť na takýto krúžok? Bavilo ma jazdiť po dráhe. Uh-huh. A takto rýchlo, hej? Takto ako... Áno. Dobre, no a keďže tréner spomenul tvoje meno, takže asi máš niečo za sebou, nejaké výsledky na nejakých súťažiach. No tak teraz skús vymenovať, čo všetko máš, čo si spomenieš, lebo asi je toho veľa, ale asi len tie najväčšie výsledky, čo si získal. Tento rok som bol druhý majster Slovenska. Som bol na druhom mieste. Uh-huh. To je to najvyššie, čo si získal, hej? Majster Slovenska. A kde to bolo? To si pamätáš? Či? V Košiciach. V Košiciach. Uh-huh. Aj si pamätáš, kto bol prvý, kto ťa vlastne predbehol? Keďže si bol len druhý? Áno. No kto? Odkiaľ bol? Z Košic. Aj z Košic, domáci. Uh-huh. Uh-huh. A ozaj bol taký dobrý, že si ho nemohol predbehnúť? Alebo nebol protekčný za to, že je z Košic? Nedali ho len tak, že nemal si byť ty prvý? Mm-hmm. Nie? No dobre. A čo teda ešte ďalšie si získal? Toto bolo to najväčšie? Som bol ešte Mikuláši III v Liptovskom. Mm-hmm. A to čo bola za súťaž? Mm-hmm. Či to si už nepamätáš, že? Nepamätám. Čo to bolo, ale v podstate takéto súťaže pre takéto kategórie vekové, ako si ty. Uh-huh. Druhý po tvojej pravici je Aleš a samozrejme všetci tí, čo tu sedíte, ale nie len tí, čo tu sedíte, tak máte nejaké úspechy. Tak čo ty, Aleš, prečo si sa dal ty na tento šport? Bavilo ma to, prvýkrát som bol na bikrosovej trati v Šenkviciach, keď sme tam boli na tréningu. Od tej sa mi to zapáčilo a no potom... No počkaj, boli ste tam ako diváci? S otcinom? Alebo či... Nie, to ešte keď som jazdil na veľkom horskom bicykli, tak nás tréner zobral na tréning do Šenkvíc. Tam sa mi to zapáčilo, potom som odjazdil polku slovenského pohára na veľkom horskom bicykli, potom sme už skúpili BMX-ku a polku som odjazdil zase na nej. A čo je lepšie? Môžeš porovnávať teraz? Je to lepšie. Toto? Na BMX-ke to je lepšie, áno. A prečo? No, je to rýchlejšie. Aha. A... Ide tam teda o rýchlosť? To sa ti páči, že? Áno. A na tom horskom, no tam asi nechodíš tak rýchlo, ale tam sa čo jazdí? Nejaké obdobné trate? Keby si mi to mal porovnať, tieto dva športy. Čo je tam iné, okrem bicykla samozrejme? No, na BMX-ke sa jazdí no, po dráhach špeciálnych a na horskom sa môže jazdiť aj na nich, ale môže sa jazdiť aj po lesoch, aha, single traily, alebo downhill a... No, tak už ti prestávam rozumieť tejto chvíli. Ale dobre, každopádne je ten BMX taký rýchlejší a je špeciálnejší a vyslovene na špeciálne trate. Dobre, čo ty máš za sebou, teda aké úspechy? Môžeš začať od spodu alebo od vrchu, od tých najvýraznejších výsledkov. Najlepšie úspechom. Som mal prvé miesto na slovenskom pohári v Košiciach. A potom som mal 4 druhé miesta, kde som mal dvakrát Mikuláši, raz v Košiciach a raz v Bratislave a jedno tretie miesto, ktoré som mal v Bratislave. Uh-huh. To si mi povedal všetky umiestnenia, či to len tie najvýraznejšie? To boli zo slovenského pohára. Aha, to znamená ešte niečo si niekde jazdil, hej? Uh-huh. A tam si nebol taký dobrý, tam máš nejaké nižšie umiestnenie, hej? No, v Novákoch som bol na otváračke, tam som bol druhý. A na Pump Cupe tam som bol tretí. Uh-huh. No vidíš, teda tam máš celkom fajn výsledky. No celkom fajn, tak to sú beňové, ako sa hovorí výsledky. Takže. Dobre, a na čo sa cítiš budúci rok? Neviem. Nedá sa to tak povedať dopredu, lebo teraz som jazdil v kategórii 11-12 a na budúci rok už budem v kategórii 13-14, takže tam pribudnú ďalší jazdci a neviem posúdiť ich kvality a či ich predbehnem alebo nie.
No a teraz si ich nevidel? Či si si ich nevšímal na tých pretekoch, tých starších? Akože? Veľmi som si ich nevšímal. Skôr som si všímal tých, čo jazdia so mnou. Mm-hmm. Ďalšou, jedinou, aspoň tu, dievčinou je Viki. A najprv mi teda ale hneď povedz, či si jediné dievča v celom klube, alebo len v tejto spoločnosti. Bola som najprv v klube. Jedna? A už, už vás je viac dievčeniec? Áno. Uh-huh. No a teda koľko vás je? Dve. Dve dievčatá, no tak aspoň niečo teda máš, máš kamarátku. Dobre, ale každopádne tu sedíš, pretože si teda jedna z tých najlepších, no a z dievčat si najlepšia každopádne. Tak ty sa pochvál, alebo teda najprv mi povedz, prečo ty ako dievča, prečo ťa to baví, aj keď ja tuším prečo, teda, lebo ocino, či nie? Nemá s tým nič spoločné ocino? Má. Má. No a teraz to vysvetlí ale ostatní. Začala som chodiť na štvorkolku, potom som bola na prvých pretekoch, keď bol deň detí. Uh-huh. A potom sa mi to zapáčilo a po obede som išla jazdiť. Uh-huh. To už do tohto klubu, či ako sama do si tohto klubu. Začala? Uh-huh. Čiže si sa prihlásila. A teda čo ty jazdíš? Alebo teda si jazdila, hneď si nastúpila medzi BMX-károv? Alebo aj ty BMX-károv. Si... Hneď si nastúpila. No a v čom je to také dobré a ako to, že ty si taká dobrá? A ešte si dievča. Že si lepšia ako ktorýkoľvek chalan, možno tu v tom klube vašom. No? Čo? Prečo ťa to baví? Čo je na tom také dobré? Že sa môžeme zúčastniť. Čiže teba preteky bavia? Áno. To súťaženie, že? Áno. Že? No dobre, no a teraz teda povedz tým divákom, že čo si teda všetko povyhrávala, prečo ťa to tak teda baví? Lebo keď zistia čo všetko, tak pochopia, prečo ťa to baví. Lebo? Čo máš za sebou? Som majsterka slovenského pohára Bikrosa. No to je najvyššie asi umiestnenie teda. No a teda povedz hneď aj ostatné umiestnenia, teda nejaké výsledky, ktoré si pamätáš, lebo asi ich je viac alebo veľa. Najprv som bola v Košiciach tretia, potom som bola v Bratislave prvá a v Košiciach som bola prvá. A v Mikuláši som bola tiež prvá. No, a nie je to, nemyslíš si, že je to taký pre dievčatá možno nebezpečný šport, adrenalinový? Nie. Nie? Čo by si odkázala takým budúcim záujemkyňám? Nech si dávajú pozor. No ale keď ešte skôr ako začnú jazdiť, že? Prečo by to mali aj dievčatá skúsiť? Je to také zaujímavé. No ale v čom? Vieš povedať aj v čom? Lebo všeličo je zaujímavé. Čiže teba ani nebaví veľmi ten šport, to bicyklovanie, to, že sa tam nejak po tej trati, ale hlavne, že vystúpiš na tie stupne víťazov, áno? Na konci. Uh-huh. No tak to máš inak dobrý cieľ, to ti schvaľujem. Dobre, takže decká sa prezentovali, v podstate len malá vzorka. Koľko vás vlastne je? V našom spolku nás je asi 20 detí plus rodičia, ktorí sú aktívni, takže sa stretávame v takom hojnom počte. A to hovoríš len o BMX? O spolku celkovo. Čiže všetci, aj kolobežkári. O celom spolku. Ten spolok je preto taký, respektíve taká tá organizácia preto taká širšia, lebo vlastne máme spoločné športovisko, to je náš ten taký cieľ, o čo sa staráme spolu. Mm-hmm. Takže ten spolok je takýto širší a dôležitý ľudia v zázemí, rodičia a všetci, ktorí nám pomáhajú, pretože ihriska na trénovanie týchto športov ešte nemáme dokončené. Máme tu nejaké také menšie možnosti, ktoré využívame, ale stále sa snažíme o to, aby sme mali tie podmienky na trénovanie lepšie. Mm-hmm. No a čo teda, máme koniec roka, zbilancovali sme momentálne, čo budúci rok? Kam, čo máte na pláne? Čo budúci rok je, toto je presne náš cieľ, udržať si tento trend, ten súťažný, to je úplne super, že deti, teda pre nás je najdôležitejšie, že to deti baví, že ten šport robia so záľubou, sú v takom veku, kedy
kedy je to veľká zábava. Tie poháre sú neni vôbec nevyhnutné, ale je úplne super, že ich máme. Takže budúci rok rozšíriť rady špecialistov na bikros, po prípade nejaký úspech, ale... Čiže rozširujete, hneď teda môžeš kvázi agitovať. A rozširujeme, stále príjmame nových členov, ale takým hlavným cieľom aj spolku, aj bikrosu je vlastne to športovisko. To je taký hlavný cieľ, aby sme mohli trénovať, musíme mať kde trénovať. Nemáte stále svoje priestory. Mesto nám sa snaží vyjsť v ústretí, ale je to taký dlhý proces, lebo výstavba bikrosového areálu nie je jednoduchá vec. Tá dráha samotná, keby mala mať parametre, ktoré sa oplatí teda pustiť do toho, tak je to dosť veľký objem prác a veľký priestor, čiže hľadáme nejaký priestor, kde by sme sa mohli pustiť do takého budovania. Že taký hlavný náš cieľ, že šport bez športoviska je náročné robiť. Takže to je náš hlavný cieľ, vybudovať si vlastné športovisko, súťažiť na ňom, trénovať decka a zúčastňovať sa ďalších súťaží. Na budúci rok nám, ako som hovoril, pribudne do súťažných disciplín freestyle BMX. Veľmi sa teším, že máme aj v tejto disciplíne šikovných chalanov, aj na BMX-kách, aj na MTB-čkách. Takže našim plánom je udržať tento trend nášho klubu a nášho spolku a rozšíriť sa a dokázať všetkým, že vlastne to nerobíme len tak kvôli nejakému poháru alebo ako byka kvôli bedni, ale robíme to preto, že je to šport, ktorý je dobrý pre taký normálny rozvoj detí a taký dobrý relax pre nás, dospelých a starších. Náš cieľ je zabávať sa bicyklovaním, tak ako som to už spomínal. Tak teda to budeme vám aj my k tomu držať palce do nového roku, ako vaše predsavzatie, ako trénerské predsavzatie a samozrejme budeme držať palce všetci aj vám, teda športovcom, našim reprezentantom. Ďakujem za rozhovory. Ďakujeme pekne.